Ciao a tutti, benvenuti a Roma, la città bella. La città bella. La città bella. La città bella. Questo è nuova Vespa GTS 300 2023. Perché sorry, niekedy dlhšie trvá, kým sa preorientuje medzi tými jazymky soráč, akože je to proste no už taká deformácia, ale každopádne toto je nová Vespa GTS. Robí sa vo verzii 125 aj 300. My sme si na nich dnes polietali v Ríme a naozaj prežil som aj trafíko romanéze, čiže to je dôkaz toho, že GTS-ka je dobre postavená. GTS-ka prešla pre rok 2023 viacerými zmenami, ktoré sú viac praktické než estetické, ale tomu sa nemôžeme veľmi čudovať, pretože Vespa je extrémne konzervatívna značka a koniec koncov tohto dizajnu sa drží už viac než 75 rokov a je to čistá štýlovka, lepšiu štýlovku jednoducho na svete nenájdeš, takže sa nemôžeme čudovať tomu, že Vespa drží túto líniu už toľké roky a naozaj robia to dobre. Z tých estetických zmien sú najviditeľnejšie tie, že kompletné osvetlenie je LEDkové, alebo napríklad, že spätné zrkadlá sú takéto 5-uholníkové a nie teda už tie klasické okrúhle a to je na Vespu teda naozaj, že revolučná zmena. A z tých praktických zmien tu máme napríklad upravené predné odprúženie, vrátane predných brzd, potom tu máme napríklad bezkľúčové ovládanie, alebo napríklad upravenú takú refreshnutú prístrojovku, ktorá má aj konektivitu a to si vyžiadalo aj nové ovládače. Video GTS-ky 300-ky 2022 sme zverejnili relatívne nedávno a možno si spomenieš, že tam som GTS-ke vyčítal také pomerne dosť mdlé správanie prednej brzdy a trošku tvrdšie predné odprúženie. No, ale my sme dnes pobehali teda akože absolútne celý Rím aj okolie a to, že žijem, to, že som prežil toto trafíko romanéze, tak to je len dôkaz toho, že tá úprava na tých brzdách a na tom odprúžení bola naozaj žiadaná a že už je konečne to na takej úrovni, ako sa na takýto skúter patrí. Ja som v Ríme nebol už teda nejakých asi 10 rokov a úplne som zabudol, normálne mi vypadlo, že tie cesty tu a celkovo naozaj aj tá premávka, aj všetko tu je teda celkom divoké a nemali sme to, naozaj sme to nemali jednoduché. Dnes je nedeľa, ešte aj pápež mal omšu vo Vatikáne, bolo tu naozaj, že veľa ľudí a vysoká premávka, ale GTS-ka si s týmto všetkým poradila nadmieru dobre. Naozaj niektoré cesty majú Rímania ešte horšie než my v Bratislave a teda to už je čo povedať, ale absolútne bez problémov. Naozaj, keby som tu bol na tej 2022, ktorú sme zverejnili nedávno, tak by to bolo podstatne horšie, ale Vespisti na tomto zapracovali a už je to absolútne bez problémov. Dokonca sa mi aj zdá, že ten odpich je taký o niečo lepší, aj keď naozaj motoricky sa tam na Vespách, GTS-kách nemenilo takmer nič. Ja som teda celý deň lietal iba na 300-ke, ale môžem potvrdiť, že tá zmena na tom odprúžení a na tom správaní brzd je naozaj že veľmi dobrá a konečne sa teda GTS-ka správa tak, ako sa patrí k tým rýchlostiam, ktoré ona dokáže dosahovať. Žiadne ďalšie výraznejšie zmeny tu nemáme, dokonca aj podsedlový priestor,
ktorý Vespám vždy všetci vyčítajú, že, lebo jednoducho sa tam nevojde žiadna integrálka, tak aj ten zostal rovnaký. Ale naozaj tam chýbajú iba centimetriky, to je proste jednoducho, Vespa si ide svoj space, tam by stačilo naozaj zo pár centimetrikov a tam by sa vošli naozaj normálne bežné integrálky. Ale Vespa to robí tak, že sa tam vojdu ich otvorené prílby. Takže keď si kúpiš Vespa prílby, tak dve otvorené sa ti pod sedlo vojdu. Nož a nové ovládače sú potom uložené v takýchto chromovaných klastroch. ASR-ko, aj 125-ka má dokonca ASR-ko a otváranie kufra sa posunulo sem hore. A na druhej strane to vyzerá takto a keďže nová prístrojovka má aj konektivitu, tak je tu takýto joystick, ktorým sa ovláda vlastne úplne všetko na prístrojovke vrátane konektivity. A blinker je klasika samozrejme. Celkovo sa z GTS-iek robia 4 verzie. Je to základná GTS, alebo je to potom Super, potom je to Super Sport a potom je to Super Tech. A samozrejme, ako vždy, robí sa GTS-ka v kubatúre 125 alebo v 300-kách. Tá základná cena 125-ky začína na 5990 eurách a potom tá najvyššia verzia 300-ka vo verzii Super Tech stojí 7300 eur. Komu by sa zdalo tých 5990 základných dosť, tak pripomeniem teda, že Vespa má aj iné dostupnejšie 125-ky. Stále hovoríme iba o GTS-ke. Ďakujem spoločnosti Faber-Moto, že nás sem do Ríma na predstavenie novej GTS-ky pozvali a motorradiaci ďakujem aj vám, že sledujete naše videá. Klikajte aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čau! Bella.